Dovolte mi, aby som medzi nami privítala predsedu vlády Slovenskej republiky pána Igora Matoviča, ministerku spravodlivosti pani Máriu Kolíkovú a ministra vnútra pána Romana Mikulca. Budeme hovoriť o aktuálnom rokovaní, o bodoch, ktoré boli dnes prerokované a samozrejme sa vyjadria naši hostia aj k aktuálnym ďalším témam. Takže nech sa páči, pán premiér, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, rovnako vás tu vítam a hneď na úvod odovzdávam slovo pani ministerke spravodlivosti, aby vás teda informovala o prijatí prvého rozhodnutia, ktoré sa týka personálnej nominácie, alebo v podstate aj ďalšie sa týkajú personálnej nominácie, takže ale o tej prvej vás bude informovať pani ministerka spravodlivosti. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dnes vláda rozhodla o tom, že podáva návrh Národnej rade na odvolanie predsedničky Úradu na ochranu osobných údajov. Máme za to, že došlo k veľmi vážnemu porušeniu práv zo strany pani predsedničky. Súvisí to aj s podnetom verejnej ochrankyne práv, s ktorým sa obrátila Národnú radu. Následne sa Národná rada obrátila na vládu s ohľadom na jej kompetencie, ktoré má. A jedno zo základných kompetencií, ktoré má v tejto súvislosti vláda, je dať návrh na odvolanie pani predsedničky Národnej rade. Tak sa nám to tak trošku vracia späť. Verejná ochrankyňa práv konštatovala vo svojom podnete, že tým vážnym porušením práv došlo v súvislosti so slobodou prejavu a práva na informácie, pretože predsednička Úradu na ochranu osobných údajov si pýtala od investigatívnych novinárov v Českej republike prezradiť zdroj novinárov, ktorý súvisel s nahrávkou z kancelárie bývalého generálneho prokurátora Trnku, na ktorej bol rozhovor s Janom Počiatkom, bývalým ministrom financií, ohľadom kauzy Lemikon. Súvisilo to vtipkovanie, ktoré bolo medializované s kauzou emisie. Prezradenie tohto zdroja, respektíve ho neprezradenie, pani predsednička Úradu na ochranu osobných údajov podporovala ďalej tým, že respektíve chcela motivovať český investigatívnych novinárov k prezradeniu, že ak nedojde k prezradeniu, tak tu hrozí pokuta cez 10 miliónov. Máme za to, že toto zastrašovanie novinárov v súvislosti s prezradením anonymného zdroja je naozaj vážnym porušením slobody prejavu, práva na informácie. Stotožnili sme sa s týmto podnetom verejnej ochrankyne práv. Súčasne máme za to, že zahľadom ďalšie informácie, aj medializované, z ktorých je zrejme, že pani predsednička má veľmi silný pozitívny vzťah s Marianom Kočnerom, ktorého prospech takéto prezradenie by bolo. Máme za to, že vlastne tým je splnený dôvod na odvolanie predsedničky Úradu na ochranu osobných údajov, ktorá má byť nestranná, nemá konať pod nikoho vplyvom a máme za to, že práve toto je konanie, z toho je zrejme, že konala fakticky pod niekoho vplyvom a nebola nestranná. Preto sme dnes rozhodli na vláde, že dávame Národnej rade návrh na jej odvolanie. Uvedomujeme si, že pani predsednička Úradu na ochranu osobných údajov by skončila v priebehu mája, ale máme za to, že je veľmi dôležité prijať takéto rozhodnutie a tým dať jasne najavo, že jej konanie je vo vážnom rozpore s jej povinnosťami a takéto konanie neakceptovateľné a preto je tento návrh dôvodný a je dôvodné ho podať teraz. Ďakujem veľmi pekne. Chcem aj teda za všetkých prítomných členov vlády aj za všetky koaličné strany vyjadriť spokojnosť s týmto rozhodnutím, lebo naozaj by sme nemali tolerovať, že niekto z pozície moci zneužíva svoje postavenie na to, aby zastrašoval kohokoľvek v tom vzťahu, poviem, že slabšieho, alebo človeka, ktorého práva by skôr mali byť chránené. Zákon, ktorý chráni právo novinárov, aby nemuseli prezradiť zdroj, by mal byť v demokratickej spoločnosti posvetný a chránený a je odsúdenia hodné, že práve človek tak vysoko postavený v tak kľúčovej inštitúcii sa snaží potlačiť ducha tohto zákona a doslova nejakým takým násilím z pozície moci prelomiť ochranu svojho zdroja zo strany novinárov. Ďalšie návrhy, ktoré boli schválené, sú dva návrhy na vymenovanie člena súdnej rady Slovenskej republiky. A teda prvý bol návrh na vymenovanie pani doktorky Evy Mišíkovej a druhý návrh na vymenovanie pána doktora Juraja Klimenta za člena súdnej rady.
Ako iste viete, tento týždeň prebehla voľba v rámci parlamentu, kde sa volili traja nominanti, ktorých teda nominuje parlament do súdnej rady a zostávali ešte traja nominanti za vládu. Dnes sme vymenovali dvoch, alebo teda vymenovali dvoch členov súdnej rady za vládu. Ešte nám zostáva tá tretia možnosť. Predpokladáme niekedy v priebehu týždňa, by sme prišli aj k realizácii tohoto návrhu. Nech sa páči, otázky. Takže ďakujeme veľmi pekne. Najprv televízia Markíza, nech sa páči. Strebriakov televízia Markíza, začnem najprv prvou témou. Čo sa týka pani Petejovej, naozaj, ako ste povedali, v maji by skončila tak, či tak. Či očakávate, že príde aj nejaké trestnoprávna dohra celej tejto kauzy ešte? Čo sa týka vyvodenia trestnoprávnej zodpovednosti, toto určite nie je kompetenciou vlády a toto by som nechala na vyhodnotenie orgánov činných v trestnom konaní. Čo sa týka tej súdnej rady, keby ste mohli vysvetliť jednak, prečo ste sa teda nedohodli na tom treťom mene, na čo čakáte, že či to nie je nejaká dohoda v koalícii a čo sa týka pána Klimenta, pokiaľ sa nemýlim, on je sudca v programu vyhlásení vlády, ste teda hovorili, že by ste chceli, aby tam už nešli sudcovia, čiže prečo tento rozpor? K súdnej rade. Ja dostávam množstvo podnetov k tomu, že prečo vlastne tie vyjednávania v rámci koalície trvajú tak dlho. Ja si myslím, že je výborné vlastne, že toľko trvajú. Pretože tým naozaj tá súdna rada je predmetom informácie smerom k verejnosti a môže jednak verejnosť a jednak médiá vnímať, že súdnu radu vnímame ako úplne kľúčovú inštitúciu v súdnictve a myslím si, že to tak doteraz nebolo úplne zrejme. To, že vláda a ako aj parlament neprijali len tak zľahka rozhodnutie o tom, koho nominovať do tejto súdnej rady, ja vnímam veľmi, ale naozaj veľmi pozitívne. Zajtra je zasadnutie súdnej rady. To znamená, dá sa povedať, v krátkom období, odkedy došlo k ukončeniu funkcie piatich členov súdnej rady, jeden predtým nebol obsadený, tak čo sa týka piatich členov, k dnešnému dňu je obsadených. Takže táto vláda počas toho, že prijímala mimoriadne opatrenia v skrátenom legislatívnom konaní, súčasne riešila program vyhlásenie vlády, tak súčasne piatich členov súdnej rady k dnešku obsadila. Podľa mňa je to vynikajúce. Čo sa týka ľudí, ktorých nominovala či už parlament, alebo či už vláda do súdnej rady, domnievam sa, že zohľadom na to, čo o nich vieme v tomto momente, tak sa hlásia k reforme justícia, hlásia sa k tomu, či už svojimi činmi alebo priamo svojimi vyjadreniami, k tomu, čo považujeme za dôležité pri reforme justície. Samozrejme, ja dostávam otázky k tomu, že dvaja z nich sú sudcovia. Áno, je to v rozpore s tým, čo je v programu vyhlásení vlády a je pravdou, že táto vláda sa zaviazala v programu vyhlásení vlády, že v rámci ústavy bude jasné vyváženie medzi sudcami a nesudcami a ja to považujem za principiálne a dôležité. Preto pri tomto bode som nehlasovala. Súčasne je faktom, a musím to povedať, že čo sa týka aj sudcu doktora Klimentu, ktorý bol dnes vládou zvolený, tak určite je to osoba, pri ktorej nemôžem mať žiadne pochybnosti o jej morálnej odbornej zdatnosti a určite ako člen súdnej rady plne bude zastávať tú pozíciu, ktorá je nevyhnutné dnes zastávať v súdnej rade. Takže ako k jeho osobe určite nemám absolútne žiadne výhrady. To, že som nehlasoval, jediný dôvod, a to je ten, že principiálne som presvedčená, že je dôležité pre zrkadlo justícii, aby polovica bola sudcov a polovica nesudcov. Čo sa týka doktorky Mišíkovej, veľmi sa teším, že takáto osoba bude v súdnej rade, rovnako svojimi činmi, svojou osobou. Je podľa mňa zrejmé, že sa jedná o morálne odborne takú osobu, ktorá je na mieste, aby sme ju v súdnej rade mali. Čo sa týka tretej osoby, vnímam rovnako za dôležité, že o tom ešte budú prebiehať rokovania a že jednoducho tejto vláde vôbec nie je ľahostajné, kto to bude. A si myslím, že aj ten čas, ktorý tomu venuje, tomu dáva jasne najavo. Ďakujeme veľmi pekne. Televízii Markíza zabudla som povedať, že jednu, maximálne dve otázky. Tá druhá je taká doplňujúca. Takže nech sa páči, ešte pán premiér by doplnil. Dovolte, som k tejto otázke teda ešte reagovala ja. Ako ste viete, áno, v programe vyhlásení vlády, ktoré dnes leží v Národnej rade a čaká, kým bude definitívne schválené, je napísaný záväzok, že áno, po jeho schválení vláda zrejme teda aj predloží návrh, ktorý zmení súčasný právny stav na to, aby
v tí ľudia, ktorí sú nominovaní zo strany prezidentky, parlamentu aj vlády, aby boli ľudia mimo súdnictva. Súčasný ale právny stav je taký, že aj pani prezidentka z troch ľudí, ktorých nominovala, nominovala jedného sudcu. Súčasný stav je taký, že aj parlament z troch ľudí, ktorých nominoval, nominoval jedného sudcu. Súčasný stav je taký, že zatiaľ z dvoch ľudí, a teda tretí je v čakaní, ktorých nominovala vláda, nominovala jedného sudcu. Čiže pani prezidentka využila možnosť nominovať sudcu, aj parlament využil nominovať sudcu, aj vláda využila možnosť nominovať sudcu. Presvedčenie nášho hnutia obyčajní ľudia nezávislé osobnosti v tejto veci je také, že v prípade, ak sú členmi súdnej rady aj ľudia, ktorí dlhé roky držali chrbát Harabinovi, mali by byť členmi a malo by byť umožnené, aby členmi súdnej rady boli aj ľudia, ktorí zastávali dlhé roky proreformný názor a bojovali veľakrát jak Don Kichot s niečím, čo sa mohlo javiť ako naivné alebo niečo, čo sa mohlo javiť ako nemožné poraziť. A tým pádom si myslíme, že majú právo aj proreformní sudcovia, aby v takejto inštitúcii, ktorá stojí na tom piedestále súdnictva, mali svoje zastúpenie a aby tam mohol zaznieť ich hlas. S tým, že sme samozrejme aj pani ministerku spravodlivosti, aj všetky koaličné strany, úplne rovnako ako hnutie Sme rodina vopred, predtým, ako sme aj uzavreli koaličnú dohodu, aj ako sme posunuli programové vyhlásenie vlády do parlamentu, povedali, že s veľkou pravdepodobnosťou využijeme možnosť nominovať sudcu do súdnej rady práve kvôli tomu, alebo tým dôvodom, ktoré som pred chvíľkou komunikoval. Ďakujeme, teatri. Ale čo chcem povedať hlavne, vidíte nás tu spolu, aj s pani ministerkou spravodlivosti. Je to súboj, by som povedal, názorov, ale za dobrú vec. V minulosti, ako keď som bol aj súčasťou parlamentu, keď som videl, že vláda si nanominovala niekoho, alebo pardon, prišiel návrh do parlamentu, že parlament schvaloval členov súdnej rady, že tí poslanci pomaly tomu ani vôbec pozornosť nevenovali. Brali to ako niečo, nie že druhotriedne, ako desatotriednu nejakú otázku, ktoré vôbec ani nerozumeli. My si uvedomujeme, aký je veľmi dôležité to postavenie súdnej rady pre očistu súdnictva. Preto aj takýmto zodpovedným spôsobom k tomu pristupujeme, že áno, možno to trvá trošku dlhšie, ale vedieme to naozaj zodpovedné diskusie, aby ľudia, ktorí budú nominovaní, či už áno, z radou sudcov alebo nesudcov, aby to v prvom rade boli osobnosti. Takže teraz už teatri. Dobrý deň, Andrej Horváth, teatri. Na hraničnom priechode Berg dnes štrajkujú pendleri, majú viaceré požiadavky, aby sa rozsah možného pendlerstva mohol rozšíriť z 30 na 100 km a tí, čo sa vracajú zo zahraničia, mohli zostať v domácej karanténe a nemuseli ísť do štátnej. Môžete na to nejak reagovať? Ďakujem. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Áno, my rozumieme tým požiadavkám aj tomu, že sa zhromažďujú, respektíve sa stretávajú na hraničnom prechode. Len chcel by som podotknúť, že opatrenie, ktoré je vydané a ktoré je v platnosti, bolo vydané po odporúčení Ústredného krízového štábu a bolo vydané hlavným hygienikom a Úradom verejného zdravotníctva na základe vývoja epidemiologickej situácie v okolitých krajinách a samozrejme aj na Slovensku. A musím povedať, že tá situácia na Slovensku je oveľa lepšia, ako je v niektorých a v okolitých krajinách. My netvrdíme, a naozaj ten hlavný hygienik aj Úrad verejného zdravotníctva sleduje tú situáciu veľmi pozorne a ako náhle to dovolí situácia, my určite zvážime tie opatrenia, aby sa zmiernili, respektíve zmenili a bude to potom pretransformované aj do samotného opatrenia pre pendlerov, respektíve ľudí, ktorí sa vracajú zo zahraničia na Slovensko. Momentálne je v platnosti opatrenie, ktoré hovorí o tom, že všetci, ktorí sa vracajú na Slovensko, okrem stanovených výnimiek, sú povinní ísť do štátnej karantény. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Dovolte iba, aby som podporil to, čo povedal pán minister vnútra. Jednoducho, máme tu pravidlá, ktoré, bohužiaľ, áno, niekedy je to obeť dodržiavať tie pravidlá, ale tá obeť prináša zase zároveň výsledky. Vidíme, že včera sme mali za posledných x týždňov najmenší počet pozitívne testovaných ľudí. Zároveň sme mali najväčší počet testov, ktorý bol uskutočnený.
A zároveň ten výsledok je, že Slovensko je dnes krajina číslo 1 z pohľadu počtu obetí koronavírusu v rámci celej Európy, prepočte na 1000 obyvateľov alebo 1 000 000 obyvateľov. Jednoducho v tomto parametri sme najúspešnejší. Áno, ešte raz, toto obmedzenie prináša aj nie veľakrát príjemné situácie, ktoré niektoré skupiny ľudí musia zažívať, ale chránime životy a z tohto pohľadu sa nám na Slovensku podarilo niekoľko stoviek životov uchrániť. A v minulosti vieme, že niekoľko stoviek ľudí, práve ktorí cestovali zo zahraničia na Slovensko, boli pozitívne testovaní, boli zachytení v tých povinných karanténach. Takže môžeme si to dovoliť uvoľniť to opatrenie vtedy, keď budeme vidieť, že v tých okolitých krajinách je aspoň plus minus rovnaká episituácia, ako je na Slovensku. A najmä vo finále to musí byť rozhodnutie Úradu verejného zdravotníctva hlavného hygienika. RTVS, Slovenská televízia. Dobrý deň, Iveta Gombošová. Ja by som sa chcela spýtať, že či môžeme pani Mišikovú a pána Klimenta považovať za nominantov strany OĽaNO, keďže teda v parlamente už prebehla voľba a nominantov si zvolila strana Za ľudí aj SAS. Takže či títo dvaja sú, pán premiér, vaši nominanti? Áno, môžeme v pohode považovať týchto ľudí, že ich nominovalo naše hnutie. Rozhodli sme sa, že pri rozdelení tých nominácií do súdnej rady tú zodpovednosť si rozdelíme v pomere 3:1:1:1. Čiže znamená, aj to tretie meno bude vlastne nominantom z vašej strany? Aj to tretie meno by malo byť nominantom nášho hnutia, áno. Pani ministerka nechcela presadiť niekoho iného? Každý by chcel presadiť možno iných ľudí, ktorých viacej pozná, viacej dôveruje, ale spoločne hľadáme cestu k tomu, aby naozaj to zloženie súdnej rady bolo také, že si povieme, že naozaj každý človek je osobnosť s morálnou integritou a človek, ktorý dokáže potom v budúcnosti robiť veľmi závažné rozhodnutia pre očistú justíciu. Nech sa páči, pani ministerka. Ja určite nechcem presadzovať svojich ľudí do súdnej rady. Ako toto je zásadný omyl, ak niekto naozaj si toto myslí. Nikdy to nebolo môjim záujmom a nikdy to môjim záujmom nebude. Môjim záujmom je jediné, aby tam boli morálne a odborne zdatní ľudia. Nič viac a nič menej. Ďakujeme veľmi pekne. Televízia JOJ. Dobrý deň. Ja by som sa ešte chcela spýtať vlastne ohľadom toho Bergu. Tam dnes sú aj opatrovateľky. Oni by chceli, aby boli kvázi vyňatí ako skupina, pretože ja ich budem citovať, že oni sa nepovažujú za repatriantov, ale za zdravotníkov. Čiže to je jedna otázka. Druhá otázka, pokiaľ ide o tie Kozarovce, tú osadu, tam skončila karanténa, prípadne keby ste mohli, či skončila tam karanténa, keďže tam nebol potvrdený ten prípad a prípadne ako sa bude postupovať, pokiaľ ide o tie osady s ďalším nejakým testovaním. Ďakujem. Začnem od konca, že ako sa bude postupovať pri testovaní osad. My sme v prvom rade spustili na základe teda iniciatívy aj Petra Poláka. Potom, ako sme sa dozvedeli, že vlastne predošla vláda Petra Pellegriniho hovorila ľuďom z osad, že môžu ísť do domácej karantény a dôverujeme im, že v nej zostanú, tak sme spustili v prvom rade teda zmenu opatrenia, aby všetci povinne ľudia išli do štátnej karantény. A po druhé sme išli testovať osady v takom poradí, že kde došlo najviac ľudí zo zahraničia, najprv tie sme testovali. Tým sa pretestovalo do včerajšieho dňa 233 osad po Slovensku a už postupne z toho väčšieho počtu sme prišli na počet 1, čiže vieme, že vlastne do tej osady prišiel iba jeden človek. Tak sme sa priebežne nadstavovali nový model, že sme identifikovali v spolupráci so zbrojenými silami Slovenskej republiky osady, ktorých je najväčšie riziko, ak by tam náhodou ten vírus zanesený bol. Čiže majú, povedzme si, že taký najnižší nejaký hygienický štandard, prípadne sú najbližšie pri nejakom inom obydlí a mohol by sa ten vírus odtiaľ veľmi rýchlo dostať a splynúť v dave okolitom okolo osady. Takže teraz prechádzame do toho druhého módu, že ideme testovať osady, ktoré sú z hygienického hľadiska najrizikovejšie. Tých je, myslím, že 53 či 54 identifikovaných, ale sú tam vlastne tri takéto kategórie. Takže tá prvá fáza, myslím si, že bola veľmi, veľmi úspešná, najmä obec Žehra, kde vieme, že tam je minimálne vlastne 50 pozitívne testovaných ľudí, tak bolo kľúčové podchytiť toto ohnisko. Včera sme otvárali jednu osadu Bystrany, kde zase ľudia vzhľadom na extrémnu, by som povedal, až disciplínu, dokázali sa nákazy v priebehu niečo viac ako 2 týždňov zbaviť. Takže testujeme ďalej. Je to jedno z tých ohnísk a ohrození,
ktoré na Slovensku máme, a z tohto pohľadu áno. Ľudia v osadách sú najviac ohrození, v domovoch sociálnych služieb, či už zamestnanci alebo klienti, ale takisto aj ľudia, ktorí cestujú zo zahraničia na Slovensku, a to sa prepájam k tej otázke tých pendlerov. Áno, ošetrovateľky hovoria, že sú zdravotnícki pracovníci, ale ako vieme zo sveta, viac ako 10% pozitívne testovaných ľudí sú zdravotnícki pracovníci, čiže to by som úplne nepoužíval ako argument. Majú pocit, že oni sú vlastne v sterilnom prostredí, lebo sú v tej domácnosti a tým pádom neprichádzajú s nikým do kontaktu. Ja viem, že chodia bohužiaľ potom v mikrobusoch x opatrovateľiek spolu. Možno niektorá prišla do kontaktu, možno niektorá neprišla do kontaktu. Zatiaľ sa nám ukázala povinná štátna karanténa ako najúčinnejšie opatrenie popri testovaní v osadách, kde sme dokázali mať najväčší pomer medzi pozitívne testovanými a ľuďmi testovanými. Čiže veľmi rád by sme im povedali, že áno, jasné, aj z druhej strany sveta opatrovateľky žiadne pravidlá pre nich neplatia, nemusia ísť do žiadnej povinnej karantény, ale chránime v prvom rade ľudí, ktorí na Slovensku pôsobia. Môžeme to urobiť, ale riziko a dôsledky budeme znášať všetci. Ale platí to, čo sme povedali aj predtým. V momente, ak sa ukáže, že situácia je v Rakúsku, že sa výrazne zlepšuje, čo sa zlepšuje, tak bez najmenších problémov pán hlavný hygienik hovoril, že on bude schopný upraviť tie opatrenia tak, aby boli v prospech možno väčšej tej kilometráže alebo zrušenia niektorých obmedzení. Čiže netreba, by som povedal, stresovať, nechať v kľude hlavného hygienika pracovať a ja pevne verím, že keď sa Rakúsku bude dariť tak, jak sa darí, tak možno v priebehu týždňa, možno aj menej sa dokáže urobiť také opatrenie, ktoré im život zjednoduší. Ak sa môžem spýtať, keď sme pátrali, keďže sa stáva už pravidlom, že vlastne my ako novinári nevieme, že aký presne bude program na rokovaní vlády, lebo väčšinou sa zverejňuje až vo chvíli, keď zasadá vláda, tak dnes sme vlastne našli medzi tými materiálmi, ktoré boli nejakým spôsobom už podané a že už sa tým vláda bude zaoberať aj návrh ministra dopravy, aby bolo nejako obmedzené to bezplatné jazdenie vlakom pre dôchodcov nad 62 rokov. Do akej miery je to aktuálne? Či sa to schváli? Či už je to hotová vec? Alebo ako to vy vnímate? Ďakujem. Neregistrujem tento návrh. Dnes určite teda nebol na rokovaní vlády predložený. Ako možno poradným orgánom bol, myslím, že tam je to na stránke vlády. Možno pán minister predloží na najbližšie rokovanie vlády. My sme dostali informáciu, myslím, že na ústredný krízový štáb, posledný, ktorý bol, že bohužiaľ x tisíc dôchodcov naďalej cestuje bezplatne vlakmi a nie je to za prácou, je to krížom krážom po republike. A vzhľadom na to obrovské ohrozenie ich samých je dosť možné, že pristúpime k takémuto opatreniu, ale ešte sme sa o tom nerokovali sme, nedohodli sme sa na tom, presne takisto, ako sme to urobili pri študentoch. V prípade ale študentov to bolo, povedzme si, že dobre cestoval, možno niekto z Roztopaše. V prípade dôchodcov to je ale mimoriadne ohrozenie ich života. Hovorím z tohto miesta opakovane. Riziko, že zomrie na koronavírus, keď dostane 75-ročný človek a 25-ročný, je 170-krát vyššie. Takže keď aj takýmto spôsobom by sme chránili niekoho zdravie a život, keď si ho sám chrániť nechce a nevie, tak k tomu pristúpime. Samozrejme len na obdobie počas koronakrízy. Aktuality? Dobrý deň, Lacberiek, aktuality. Ja sa chcem opýtať pani ministerky, nezachytil som informáciu, kedy by mali ísť návrh na odvolanie pani Pietovej do parlamentu. Ďakujem. Teraz rozhodla vláda. To znamená, že toto zaslanie toho uznesenia parlamentu bude v najbližších dňoch, ako to je iba otázka administratívy. Preto sa pýtam, lebo parlament teraz zasadá, či to bude na tejto schôdzi. Pokladám, že už zajtra to dostane parlament, že to naozaj to by možno mohol povedať pán premiér, ale ja tam net. Ja neviem, čo mám povedať, že ako náhle to bude spracované, ale to už spracované je, to rozhodnutie dnes padlo, preto padlo v nedeľu, pretože vlastne pani riaditeľka, pani predsedníčka úradu by inak skončilo funkčné obdobie v priebehu mája, takže nám príde za dôležité, aby principiálne tento postoj zaznel. Takže my to nechceme nejakým spôsobom naťahovať, práve naopak. Chceme, aby to parlament dostal čo najskôr. Takže je to iba otázka administratívneho spracovania. Je veľmi pravdepodobné, že by sa tým potenciálne mohla Národná rada zaobrať ešte teraz na tejto schôdzi. Ďakujem. Ďakujeme. A ešte sa hlási teda televízia Markíza znova v druhom kole, tak umožníme jej ešte asi jednu poslednú otázku, poprosíme. Jednu. Ďakujeme.
Využijem teda, že tu máme aj ministra vnútra, aj ministerku spravodlivosti. Na ministra vnútra sa chcem ešte opýtať na ten Berg. Tie ošetrovateľky sa sťažujú, že majú aj negatívne testy z Rakúska. Či by nebolo možné toto uznávať? Vzhľadom na to, že tak ako pán premiér spomínal, cestujú x ľudí autobusmi. Oni sa sťažujú, že x ľudí cestuje autobusmi práve do tej štátnej karantény. Že oni majú negatívny test z Rakúska, potom ich posadia do autobusu a tam sa môže ešte aj nakaziť. Či by nebolo možné uznávať, povedzme, aj tieto testy z Rakúska? Ja len znova zopakujem, že rozhodnutie hlavného hygienika Úradu verejného zdravotníctva je po dôkladnom zvážení všetkých pre a proti a ľudí, ktorí sedia v ústrednom krízovom štábe. Takto bolo rozhodnuté na základe vyjadrenia epidemiológov, virológov. Momentálne je to opatrenie v takom znení, v akom je. A pokiaľ to bude naozaj tá situácia v Rakúsku dovoľovať a umožní iné opatrenie, myslím si, že veľmi radi to urobíme. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi. Zajtra súdna rada bude v súvislosti voliť šéfa Najvyššieho súdu. Z tých dvoch kandidátov, či máte nejakého favorita, alebo by ste boli radi, aby sa znovu ďalšie v ďalšom kole prihlásil niekto iný? Ja som sa k tomu už vyjadrovala. Podľa mňa tým, že teraz vlastne je plne, takmer plne funkčná súdna rada, ešte zajtra sa bude zaoberať tým, či dištančne umožnia profesorovi Mazákovi zo zahraničia hlasovať. Ja verím, že toto zvládne v prospech profesora Mazáka, že práve teraz je na mieste, aby všetci sme boli spolupracujúci a musíme aj ako inštitúcia umožniť na takéto dištančné hlasovanie zúčastnenie sa. Takže verím, že aj túto skúšku súdna rada zvládne v prospech spravodlivosti a umožní to profesorovi Mazákovi. To znamená, že ak nepredpokladáme iné, že budú dôvody, že by tam nebola takmer plne funkčná súdna rada, tak bude môcť aj o tomto bude zasadať. Ale to súčasne znamená, že bude vystavená tomu, že tí noví členovia vlastne v krátkej dobe majú rozhodovať o tom, kto má byť šéfom Najvyššieho súdu. A ja si myslím, že a ja som to už hovorila, že je to vážna pozícia. Hej? Keď sa bavíme o kľúčových pozíciách v justícii, tak určite je to predseda, predsednička súdnej rady, je to šéf Najvyššieho súdu. A to by malo byť jasné, že to bolo otvorené také výberové konanie, že kandidáti, ktorí by ukázali, ktorým smerom by sa mal uberať najvyšší súd. Takže bude daný naozaj veľký priestor. S ohľadom na to, ako bola obsadená súdna rada predtým, tak si myslím, že týmto mohli byť limitovaní. To, že nanovo obsadená súdna rada takýmito ľuďmi, u ktorých ja sa domnievam, že ten morálny odborný potenciál je vysoký, tak to môže byť znovu dôvodom, že by sa nám iní kandidáti prihlásili do výberového konania, ktorí predtým o tom neuvažovali. A preto som o tom presvedčená, že mal by tento priestor byť otvorený a z tohto dôvodu by bolo veľmi dobré, ak by ten priestor bol vytvorený tak, že fakticky, áno, tá voľba zajtra, ja sa skôr prikláňam k tomu, že by bola skôr neúspešná a to nové výberové konanie by dalo priestor aj ďalším kandidátom. Dovolte iba na záver, keďže sa otázky minuli a aby som sa zastal Borisa Kollára, lebo som si všimol, že dosť článkov a dosť názorov bolo vyslovených takých, že tuto Boris Kollár, Smerodina si robí z programového vyhlásenia vlády nejaký trhací kalendár, ešte oni neschválili, už ho porušujú a podobne. Postoj strany Smerodina Borisa Kollára pri voľbe alebo návrhu za člena súdnej rady, že navrhol súdkyňu, nebol v rozpore s programovým vyhlásením vlády, lebo programové vyhlásenie vlády poprvé nie je schválené. Po druhé, bol presne v takom istom duchu, ako postupovala pani prezidentka, že napriek tomu, že sa predtým možno hovorilo, že bolo by žiaduce, aby tá polovička členov boli laici a neboli vlastne nepochádzali zo súdnictva, tak pani prezidentka nominovala sudcu. Čiže bolo to v tom istom duchu, ako sa zachoval prezidentský palác. A zároveň Boris Kollár vopred informoval, predtým, ako programové vyhlásenie vlády išlo do parlamentu, že budú nominovať sudkyňu. Takisto informovalo aj naše hnutie, že nevylučujeme, že budeme nominovať pomedzi tých našich nominantov aj človeka, ktorý pochádza zo súdnictva. A tým pádom by som bol veľmi rád, aby sa to nepovažovalo za nejaké porušovanie či koaličných dohôd, programového vyhlásenia vlády alebo niečo podobného. Podali, keď
chce aj pani ministerka spravodlivosti do budúcna túto prax raziť. Dobre, dajme to do programu vyhlásenia vlády, ale nám dnes išlo prioritne o to, aby sme voči sudcom, ktorí tam dnes sú, navolení za minulej doby, minulej éry, aby tam boli aj tí zástupcovia reformných sudcov. To sme aj dnešnou voľbou pána doktora Klimenta dosiahli. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán premiér, vážená pani ministerka spravodlivosti, pán minister vnútra, ďakujeme za všetky informácie. Kolegovia, vám za účasť aj všetky otázky. Vidíme sa na budúce. Pekný zvyšok nedele. Dovidenia.